Krásne dobré ráno, priatelia, no momentálne akurát odchádzam teraz z kancelárie, bol som si ráno zobrať vás, aby ste boli so mnou pri dnešnom dni a akurát pre mňa prichádza môj kamarát Martin, ktorým ideme smer Bratislava a ideme sa pozrieť na natáčanie videoklipu. Dobré ráno. Áno. Tak toto je kamarát Martin, čau. Nazdar. Takže máte sa na to tešiť, akurát nás čaká. Ako dlhá cesta do Bratislavy? Hodinku a aj 10 minút. Hodina 10 minút, takže som veľmi zvedavý. Ešte možno si zastavíme niekde na kávu, ak bude Martin chceť, uvidím. Takže smer Bratislava. Čo najzaujímavejšie zažil si v živote? Tak teraz si ma akože úplne že dostal. Najzaujímavejšie? Chceš možnosti? No, alebo priateľa na telefóne. Zavolaj Matúšovi, on ti povie, že on by vedel si rozprávať svoje. Matúš by vedel. Niektoré veci sa nehovoria, tie musia zostať, jak sa hovorí. A pamätaj, čo sa stane vo Vegas aj ostane. Až na Sifla, ten sa vráti s tebou. Pamätáte si, že vlastne najlepšie zážitky sú viete, ktoré no samozrejme tie nepublikovateľné. Asi tak by som to uzavral tú nejakú otázku, čo som ti položil. Tak asi áno. Sme sa už v Bratislave? Zvládli sme to? Juhu! A Sme tu. Sme v Bratislave. No ešte iba zobrať ruksak a môžeme ísť na to. Takže hovoríš, tešíš sa, že zase spoznáš nejakých zaujímavých ľudí dneska? Tak, ale tak vždy je to o tých ľuďoch proste. A zaujímaví ľudia, keď sú, tak není o čom. Tak dneska sme, priatelia, točili náš prvý videoklip kapelky Gang v novej zostave, teda so mnou. Pieseň má názov We Are The Gang a tuto za spolupráci nášho vynikajúceho rejžu Peťa, ktorému veľmi pekne ďakujeme. A teda tešíme sa všetci na výsledok, sme plní očakávaní. Ďakujem aj veľmi pekne, že som mohla túto Pixela poznať. Má krásne fotečky a taktiež sa tešíme, čo z toho všetkého bude a určite aj nejaká budúca spolupráca so všetkými. Ďakujem pekne, majte sa. Aj smutná, aj to, tak keď to dám, tak to dáme tak. Ja len hociakú takú emóciu proste do toho, aby to bolo proste. Tak Erika, povedz mi, ako ty, ako dievča, aký to príde byť The Gaffer na placi? Čo to je? Je to, niekedy mi príde, že sa musím o dosť viac snažiť ako muži, lebo nie, že ma podceňovali, ale chcú mi pomôcť tým, že si myslia, že fyzicky to nezvládnem, aj niekedy je to náročnejšie aj fyzicky, aj psychicky, že ako som sa musela snažiť o to viac, keďže som žena a nie je všetko ľahké. Ako si to dostala k gafferingu všeobecne? Pôvodne som chcela ísť na kameru a išla som na kurz do Filmarina.sk v Bratislave, ale bol voľný iba kurz svietenia, tak som to išla vyskúšať. Vlastne som nič nevedela, keď som tam prišla, iba nejaké základy z výšky, čo sa týkali iba nejakej analýzy filmov a takéto veci. A tam som vlastne naučila nejaké veci, spoznala som zaujímavých ľudí a začali ma volať na tieto výroby, natočenia a tak som sa postupne učila veci, ale lepí sa to na mňa už rok a pol. Za tvoju spoluprácu, že sa ťa mohla spoznať a možno sa budeme zase niekedy na placi. Budem dúfať. Ďakujem ti. Takže už momentálne máme po dnešnom natáčacom dni. Ako sa ti dneska páčilo na sete? Akože veľmi dobre, dlhý deň, ale myslím, že z toho budú fakt super zábery. Takže za mňa OK. Lady Jane, ďakujeme za túto úžasnú možnosť byť po tvojom boku na natáčaní nového videoklipu. Ako Janka si pre vás prichystala neskutočnú pecku aj z jej kapelu The Gang.
a držíme im palce. Odteraz sme vlastne The Gang Family všetci. Tak. A hovoríme, a momentálne akurát odchádzame smer Myjava a Maťo zase odchádza zase smer kam? A potom naspäť smer Bratislava. Ďakujem všetkým ľuďom, čo som tu dneska spoznal. Majte sa krásne a želám vám krásny dobrý večer. Ahojte, čaute.